Nechcel by som, aby to vyzeralo, že teraz ja sa nejak sťažujem, alebo že cítim nejaká obeť. Naopak, akože dostal som strašne veľa podporných vecí, ale ani možno nejde ani tak po mňa, ale o dva roky budú tie voľby a ja si myslím do veľkého parlamentu a ja si myslím, že naša nádej, alebo ja verím, že naša nádej v lepšiu krajinu sú noví ľudia v politike. A myslím si, že noví ľudia v politike majú dostať najväčšiu maximálnu podporu svojho okolia. A nie že rodiny, väčšinou tej rodiny to dostane, ale aj iných ľudí, ktorí uvažujú o tom a ktorí môžu otvoriť niekde dvere, zavolať na diskusiu, nechať ich prezentovať názor, proste neostrakizovať týchto ľudí, ale im povedať, to je super, že do toho idete, máte našu podporu. Takže myslím si, že to je veľmi dôležité. Ja by som to teda doplnil tak, lebo ľudia akože prvú stále, že zle je. A potom dobre, takže ako tí normálni ľudia slušní do toho nemôžu ísť, lebo je to špinavé a začínia sa. Takže vlastne to necháme tým zlým, alebo ako to vlastne tým ľudia myslia, že to mi príde ako by trošku nedomyslené. A keď si povedia, že nie, že tí dobrí ľudia teda nejaký by tam mali ísť, teraz neviem, že my sme dobrí, alebo nejakí dobrí ľudia. My s tým nemôžeme urobiť vôbec nič, pokiaľ vlastne ľudia nepodporia. Akože normálne to nezmeníme, my do toho pôjdeme, tí ľudia nás nepodporia a ono to skrachuje. Takto to môže dopadnúť, keď tí ľudia povedia, že nie, lebo politika je špinavá.